Toto miesto nám hovorí o nevýslovnej bolesti otcov, ale aj matiek, manželiek, o hlbokej bolesti detí, ktorú spôsobila táto udalosť. Ako niesli svoju bolesť v pohrebných sprievodoch pred rokmi, ako sa aj ona zračí z ich tvári, keď prídu aj po rokoch domov a zastanú pred kútikom, kde si v izbe, kde je veľká fotografia ich zosnulého a niekoľko rekvizít, ktoré ho pripomínajú. Nad týmto miestom sa akoby ozýval ťažký otáznik. Prečo? Prečo sa to stalo? A prečo práve im? Fakt je ten, že žiadne pokusy o vysvetlenie im už životy nevrátia. Na tomto mieste viac než kdekoľvek inde sa nám natláčajú do mysle Kristove slova. Pokorne prosme milosrdného Boha Otca za našich zosnulých bratov, spolubojovníkov, priateľov, kamarátov, ktorých pozemská púť sa skončila na tomto mieste. Bože, milostivo im otvor bránu večného života. Odmeň ich dobré skutky, čo vykonali tu na zemi. Modlíme sa za príbuzných a priateľov týchto zosnulých. Potež ich zármutku žiali. Zveľaďuj ich vieru a posilňuj ich nádej na stretnutie so svojimi drahými vo večnosti. Toto miesto nám ich znova oživuje v mysli, ale aj v našich srdciach. Nezahynuli úplne. Ich duše jestvujú ďalej.